To vám už na čisto švitorí. Prečo sú plišáky po celej zahrade? No a teraz tebe jeden žubnul. Tvoja vina. Už 2 dní si s nami nebol na prechádzke. Šenu zimeta robíme nepiechu. Hej, ale zahrabať rybe hlavu do hliny, to už je trocha psycho, ne? Sebe zaslúžila. Bola drza jak opica. A toto tu je také zničené, že už ani neviem, čo za zvieratko to je. Prosím pekne, to je to tá spomínaná drza opica. Už nebožčička. Čo mám akože teraz so všetkými tými špinavými hračkami robiť? Máš ich vyrábať z tej svojej novej slavnej pračke. A však si ju nechcem hneď zničiť kvôli zablateným plišákom, ne? Nebuď Zuzko prsiak, určite to naša mašina vytrime. Hýbaj Rajban, keľo plišákoch vejde do mojej novej pračky od Samsungu Bespoke zo umelú inteligenciu AI. Šerdečko je už 5. 9, 6, 11, 12, 18, 23. Nie, že by mi to vadelo, ale práve tam štúra živú mačku. Ježkovi oči som si miňonku pomýlil s plišákom, taká je pekná. Vešlo tam dokopy 26 plišákov. Tú roztrhanú opicu tam ani nedávam, načo? Treba ju ruciť do koša. Oj, keľo by ich tu ešte vešlo. Však buben má kapacitu 9 kg. Môžeme vláčiť z hračky po záhradze. Či normálny teľoprašku tam leješ. Mi budú hračky šmerdzi za drogeriu. Čo si, Pampi, to môžem tankovať do plna a táto múdra pračka si to bude postupne dávkovať. Pozri, ako pekne ukazuje, koľko ostáva pracieho prášku a vyváže. Zapneš program Brudný plišák zo záhrady? Ja si myslím, že to necháme na umelú inteligenciu, nech si ona vyráta, že čo a ako. Poď si zatiaľ ľaškame, dokým doperie. Dobre, a ešte budeme veľo koškať. Prišla mi správa, že pranie je dokončené. Joj, to tá aplikácia SmartThings na všetko upozorňuje a nám prerušuje mojkanie.